proste čus! Takže viete čo? Chcem vám oznámiť akože že sa mi stala taká venčia nehoda. Otváram budičku, takže tí blbé vrchnáky z tých sprostých Európanov proste idem to odtrhnúť a ja sa rili, že zadrbem od tej vody, lebo tá fľaša sa zohne. Chápeš? Tá fľaša sa zohne. No a proste ja som obliatý. Ja som obliatý a tuto mám takto ešte tu vyliatá voda. Ale ešte dneska sa mi darilo kresliť. No a tu mám svoju stelu. Akože ešte 6 km a mám 16 000 nárazdených. Toto je zase detková babeta, ktorá má maximálku 105 km za hodinu. Toto máme takú rozobratú babetu. Tak, ako počkaj, neviem, či uvidíte dobre. No, toť má detko bavoráka a toť má babka babetu. Takže, ja vám ešte chcem povedať, že ja som si to jazdil. Išiel som do Chocholnej. No, akože všetko pohoda, dali sme si tam zmrzku. A ako sme teraz v Adamovských Kochanovciach, to sme viete všetci, ale no, takže ešte vám idem ukázať tie moje kresby. Takže tu máme tie kresby, je to rok 2001, tu máme Jojku, to je plán, tu je finálna teda Jojka, tu máte Českú televíziu 2, jedničku, Primu, novú Markízu, STV jednotku, STV 2 a tento plán na tú Jojku. Takže ešte na jednej kresbe sa pracuje, to vám idem ukázať. Si to teda ukázať. Čakajte. Takže tu máme ešte tu máme Markízu, toto tak v minulom. No a ideme si ukázať ďalšiu kresbu. Takže to je ďalšia kresba, to sú v podstate Markíza Ingle a ďalšiu kresbu vám ukážem. Takže ideme si ju ukázať. No a tu máme vlastne poslednú kresbu, čo spočíva v evolúcia televízorov. Toto čo ešte si tam nevšímate. Ježiš, mi to spadlo. Prepáčte, mi to tak trochu spadlo. Takže ideme si ešte asi natočiť stelu. Takže zapneme si benzín. Takže to bolo z tohto videa, čus!